Čo sa vozili na limuzínach a dávali guláše, lízatká. Tí ponúkali to, čo nikdy nemôžu splniť, to je slobodu pre tento národ. My sme tomuto národu ponúkli jedno. Slobodu a že mu zachránime to, čo mu jeho predkovia zanechali. Vlastné územie. Ako sme išli po tomto našom krásnom kraji slovenskom, bolo vidieť, že už prvé kroky rozkrádania našej dedovizne nastali. Áno, verte či neverte, dokonca sú vykúpené lokality čiernymi šikmókými. Či už sú to Zlaté Moravce, Liptovský Mikuláš a mnoho iných miest na Slovensku už má v rukách úplne cudzie etnikum. Keď sa tomuto neurobí prietrž, skutočne sa splní hrozba, že budeme podnájomníkymi vo vlastnom dome. Pretože to, čo sme videli, ten plač a slzy, to, koľko ma oslovilo žobrákov, aby som im dal na polievku, to bolo snáď nenormálne. To všetko nahráva do rúk komunistom, pretože oni s vymenenými kabátmi sedia na tých istých miestach. Urobili sme kus roboty, prebudili sme veľmi veľa národa. Ovšem, je tu veľké nebezpečie. Je tu nebezpečie v tom, že tak, ako Kristus povedal, že pozor na falošných prorokov a nie podľa rečí, ale podľa skutkov posudzuj. A tak sa stalo, že sme sa veľmi často stretali s ľuďmi, ktorí boli za slovenský štát a idú voliť Vajsa, Mečia a podobne. Jednoducho informatika a to všetko robí s týmto národom veľmi veľa tak, že sa ocitol tam, kde je. On je čistý, môžem vám povedať, až niekoľko minimálnych percent tento národ z toho, čo sme videli, si zachoval takú istú čistotu ako pred stáročiami. Záleží len na tom, čo je základnejšie a dôležitejšie ako chlieb, a to je informácie sami o sebe. Tu opozície. Tie protislovenské sily vyhrajú, pretože informatika a roztrieštenosť národných síl tomu napomohla. Veľmi ma mrzí to, že tu nevidím predstaviteľov národných a kresťanských strán, vidím tu členov všetkých strán národne orientovaných, ale mi chýbajú tí, ktorí sú vodcovia týchto strán. Ako keby si neuvedomili vážnosť historickej doby pre tento národ.
jedno je isté. Som presvedčený, že národ sa nezlomí a verím, že národ, keď zbadá s definitívnou platnosťou farizejskú politiku, tak príde k rozhodným činom. Jedného sa však bojím, že legislatíva, ktorá je už na 20% pripravená a pokiaľ sa bude uberať rýchlým tempom, prinúti tento národ veľmi zlým a nebezpečným krokom, čomu by som sa veľmi rád vyhol. Pretože legislatíva donúti ekonomicky a sociálne, aby tento národ sa uchýlil k tomu najhoršiemu. Verím však v jedno, že tak, ako sme urobili hlbokú brázdu, že tento národ pri voľbách bude deliť hlasy, tak ako sa nám stalo na východe, na strede aj na západe, že komunisti nám povedali, my sme síce komunisti, ale jeden hlas vám dáme, pretože ste Slováci. To isté nám povedali Mečiarovci a to isté nám povedali mnohí iní. Čiže verme a prosme Pána Boha, aby sme v týchto voľbách ako parlamentná opozícia zablokovali akýkoľvek zákon, ktorý by v legislatíve pokračoval v tej genocíde, ktorú začali minuloroční mocipáni. Ďakujem. Teraz, a niekto si nevšimol, niekto z inej národne orientovanej strany, nejaký predstaviteľ, prípadne keď prehovorí. Priatelia, milé Slovenky a Slováci, je mi cťou, že som sa dožil tohto dňa, že môžem k vám prehovoriť na tomto mieste, na staroslávnom Devíne, na tomto mieste, kde naša kresťanská, národná, slovenská civilizácia stojí viac ako 1000 rokov. Chodil som sem pred 20 rokmi, ba ešte dávnejšie ako študent, s hrstkou ľudí 24. apríla sme si uctievali výstup Ľudovita Štúra a jeho družiny na toto miesto, kde sa chodili pozbudiť v národnom duchu a vo viere, že náš národ má medzi ostatnými národmi opodstatnenie, existovať, že má svoju budúcnosť. Naša Slovenská ľudová strana je verná kresťanskej civilizácie Európy v tom smysle, že chceme skutočne nastoliť vládu ľudu, pre ľud a skrze ľud. Sme však svedkami toho, že táto idea zdegenerovala. Miesto nej sa uplatňuje aj vo svete zmaterializovaná vláda nadnárodného kapitálu ako vláda peňazí cez peniaze a pre peniaze. Za posledné 2 roky sme boli svedkami, že toto chcú niektoré sily presadiť aj u nás. Že si vytvorili nové božstvo a ním má byť trh, ktorý uctievajú ako zlaté tela. My neodmietame trhové hospodárstvo. Veď trh a jarmoky boli odvtedy, odkedy existuje civilizácia ľudská. Nie je to však pre nás nič iné ako prostriedok regulácie cien, výmeny tovarov, stretávania ľudí, miesto obchodu. Nemienime trhu podriadiť naše národné záujmy nadnárodnému kapitálu. V tejto slávnostnej chvíli na staroslávnom Devíne by bolo možno, že nedôstojné otravovať vás programom ekonomického rozvoja Slovenska, tak ako ho má rozpracovaný Slovenská ľudová strana. Dovolte mi však povedať, že neveríme falošným prorokom, ktorí sa zúčastnili na niekoľkých reformách v komunistickom režime, reformách centrálneho hospodárstva, čítanie nedokončenej perestrojky a boli na pôde VPN aj tí ľudia, ktorí sú dneska v HZDS,
účastní na tom, že sa uvádzala u nás do života radikálna ekonomická reforma Klausova, ktorej sme svedkami. Tí páni, ktorí vám ponúkajú východisko a robia sociálnu demagógiu, boli u toho, keď sa zvyšovali ceny skôr, než sa uskutočnila privatizácia a konkurenčné prostredie. Slovenská ľudová strana sa hlási jednoznačne k sociálnemu učeniu cirkvi, ktorého základom je výrok Biblie. Robotník je hoden svojej mzdy. A dodávame, nie len mzdy, ale vláda je povinná dať prácu robotníkovi, aby mohol zarobiť na svoju rodinu. Odmietame prístup, s akým sa naša vláda a vládne strany zriekali tejto zodpovednosti, vytvárať pracovné príležitosti v prospech trhového hospodárstva, o ktorom tvrdili, že všetko vyreguluje. Nevyreguluje nič. Je to len miesto, kde môžu bohatnúť tí, ktorí sa živia neprehľadnými finančnými transakciami, či už majetku komunistickej strany, alebo štátnych prostriedkov z privatizácie, korupciou a obohacovaním sa. Slovenská ľudová strana použije všetky prostriedky, aby sa využili nástroje sociálnej a ekologickej reformy národného hospodárstva, predovšetkým úverová a daňová politika. Tak, aby úverami a daňami boli zvýhodňovaní tí, ktorí produkujú potraviny, vyrábajú hodnoty a vytvárajú nové pracovné príležitosti. A aby týmito prostriedkami boli potlačení tí, ktorí sa nezákonne ohacujú a robia neprehľadné finančné transakcie. Preto sme presadzovali a budeme presadzovať očistu verejného života a demokratizáciu našej spoločnosti dôsledne. Chceme to presadzovať na zákonnom podklade. I keď dneska naša spoločnosť je otrávená rôznymi doktorskými, inžinierskými a čo ja viem, akými aférami a je nachylná už neveriť nikomu a ničomu. My presadzujeme, aby náš národný organizmus nebol viacej infiltrovaný s kompromitovanými ľuďmi, aby vo všetkých zodpovedných funkciách boli ľudia, ktorí majú morálny kredit. A budeme na tom trvať, aby sa to uskutočňovalo jak v oblasti štátnej správy, tak aj v ekonomickom riadení a predovšetkým v slovenskej politike. Dovolte mi na záver povedať ešte pár slov k slovenskej štátnosti. Pán Prokeš, predstaviteľ Slovenskej národnej strany, niekoľkokrát vyhlásil, že ak ho presvedčia o tom, že federácia je pre slovenský národ z ekonomického hľadiska prospešnejšia, tak bude za ňu. My tvrdíme jedno. Prosperujúca ekonomika je veľmi dôležitá. Je na jednom z popredných miest nášho záujmu. Nie však na prvom mieste. Pre nás naplnenie sebaurčovacieho práva v samostatnom slovenskom štáte je otázkou života a smrti. Preto dovolte mi predtým, než pristúpite k volebným urnám, poprosiť vás, aby ste sa riadili hlasom svojho slovenského srdca a slovami Ľudovita Štúra. Naspäť cesta nemožná. Napred sa ísť musí k samostatnej slovenskej štátnosti. Drahí bratia a sestry, v prvom rade vám prinášam úprimný a srdečný pozdrav od amerických Slovákov zo štátu Michigan. Chcem vás uistiť, že každodenne na vás myslíme už 50 rokov.
My sme za vaše práva hovorili vtedy, kedy ste hovoriť nemohli. Vy ste boli nemi, vaše ústa boli zaviazané červenou šliatkou, ktoré šliatky dávali deťom, že sú pionieri skazy slovenského národa. Tú špinu a tú hanbu, čo tu robili, my sme ju očisťovali v zahraničí. A teraz, keď sa vraciame domov, nevraciame sa domov na slobodné Slovensko. Toto ešte nie je slobodné Slovensko, lebo len jediné slobodné Slovensko uznávame samostatnú Slovenskú republiku. To bude slobodné Slovensko. Samostatné Slovensko! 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 Drahí moji, Samostatné Česko. my sa za to modlíme. Oni to ani nevedia. Svatému Václavovi sa za to modlíme, aby ho urobil konečne šťastný, aby z toho koňa nemuseli ísť dole a pokopať ich do zadku všetkých Čechoch, že nemajú národnú hrdosť. Slováci ho majú. Ale teraz, drahí moji, nehovorme o minulosti, hovorme o budúcnosti. Keď vás niekto straší, že ako sami sa neuplatníte, že nie ste schopní, ako je to možné, že každý Slovák vo svete sa uplatní, začnúť Štefánikom a dole. Všetci boli na vysokých miestach, dokázali. A prečo by to Slovák nedokázal tu? Samostatné Slovensko! Samostatné Slovensko! Samostatné Slovensko! Aby sa nespadli. Samostatné Slovensko! A nakoniec, drahí moji, ešte vás prosím o jednu vec. Buďte troška jednotnejší. Rešpektujte jeden druhého. V Amerike my máme ohromný systém. My máme dve politické strany. Demokratov a republikánov. Ale ja som republikán. Ale keď demokrati nemali slovenskú stranu, ja som ju založil ako republikán, aby aj tam sme mali ľudí. Keď sa chceš byť, musíš tam byť. To je ono. Používajme rozum. A verte mi, že mnohí naši ľudia, ktorí sú tu, nie sú v Slovenskej ľudovej strane, sú inde. Ale prečo sú tam? Aby tých judášov prevrátili na našu stranu. My sme všetci zajedno, ale choďme medzi našich nepriateľov. Keď len 10 získame, urobili sme určitú prácu. Pozerajte sa na politiku prakticky. Netlapkajme sa po pleci, sme Slováci. Choďme tam, kde nie sú Slováci. Choďme tam, kde sú Čechoslováci a presvedčme ich. To je vaša misionárska práca. A ešte o Slovenskej ľudovej strane. Ja som bol malý chlapec v Trnave, kde som sa narodil a ktorú som pred 45 rokmi opustil. Vtedy pamätám ešte za prvej republiky v mojom dome mamička a otecko rozprávali, koho voliť. A pamätám sa vždycky tú Hlinkovú. A vtedy od tých čias v mojom srdci zostala veta: Hlinka je náš otec, Tisovodca náš. Boh vás žehnaj. Ďakujem pánovi predsedovi Slovenskej ligy zo štátu Michigan, že prehovoril tak presvedčivo, lebo vás netreba oduševňovať. Treba presviečať a vy zase budete presviečať ďalej a to pôjde geometrickým radom po celom Slovensku. Vy ste tie SA, vy ste sol zeme. Vy to musíte robiť. Nie jednotlivci, ale všetci, čo sme tu prítomní. A teraz by som chcel ešte spomenúť a zdať to, že Slovensko nemá more, ale má vynachádzavosť. O tom som sa presvedčil včera, keď kandidáti boli v Šaštíne a tí všetci ako osobnosti vedeli vynachádzaví byť. Nemali sme plagáty, nemali sme peniaze, ale oni boli tak vynachádzaví, že vedeli to rozmnožovať. Vďaka našim
americkým Slovákom, ktorí dali 300 000 plakátov. Ďakujem. A 100 000 plakátov zaplatili za nás. My, čo máme prázdne vrecká, ale máme vynachádzavosť. To znamená, že more nemáme, ale máme tu Dunaj. A tade plávajú morsko-riečne lode do Čierneho mora. My máme prístavy v Bratislave a v Komárne. To nám môžu závidieť aj bratia Česi. Lebo bez Dunaja, veľrieky, ktorá tečie cez územie 8 štátov, nemali by sme takú silu a takú moc. Čo znamená Dunaj? Dunaj, splavnosť Dunaja, energetický význam a s tým sú viazané tvrdá mena. A ďalej boj proti povodňam. Toto chcú nám zamedziť, aby sme nemali Gabčíkovo. Ale počítajte s tým, že tých 12 miliard devízových korún zostane tu, keď bude splavnosť medzi Atlantickým oceánom cez Rín, Dunaj až do Čierneho mora. Ďalej, keď budeme energetiku, my musíme brať 12% elektrickej energie od Čechov. Keď Gabčíkovo bude fungovať, my nepotrebujeme českú elektrinu. Budeme samostatní a nezávislí. To je naše, to nám patrí. Od Dunaja až po Tatry. To je naše, to nám patrí. Od Dunaja až po Tatry. To je naše, to nám patrí. Slovensko Slovákom! Slovensko Slovákom! Slovensko Slovákom! Slovensko Slovákom! Slovensko Slovákom! Slovensko Slovákom! Tak Slovensko nemá more, ale má Dunaj, má prírodné krásy a sme veľmocou prírodných krás. Sme balneologická veľmoc. To mi americký Slovák, doktor Papen, rektor univerzity vo Filadelfii roku 68, ako predsedovi Matice slovenskej povedal toto. Vy ste zlí biznismani, u vás teče minerálna voda do potoka a ja musím kupovať minerálnu vodu, bol rektorom univerzity vo Filadelfii, musím kupovať od Talianov. Aqua minerale con gas aj Taliansku stojí 1100 lír, teda $1. A u nás je 1400 minerálnych vod registrovaných. My sme balneologická veľmoc. Amerika je veľká, ale nemá minerálne vody. Česi majú 150 prameňov, ak chcete zistiť. Ale my máme 1400 minerálnych prameňov. A každá fľaša stojí $1. A tento doktor Papen mi povedal, keď som učil juhoslovanského konzula, tak som debatoval do 2 noci, hovoril toto. Ja vám ručím, že denne moja univerzita zobere 9000 fliaš, to je $9000. To znamená, že sme príťažlivá krajina. Nemáme more, ale môžeme mať taký turistický ruch. Samozrejme, že nie je takto zamorené Slovensko, ako je teraz. Domy francúzsky študent hovoril, vy môžete ležať hore pupkom a predávať vzduch a predávať vodu, minerálnu vodu a kúpele. Celá Európa je zamorená. To mi hovorí asi 1970. Tento francúzsky študent, ktorý sa divil tomu, že prečo staviame továrne. Títo pletníci po Dunaji plávajú morsko-riečne v lode až brehom Afriky a brehom Čierneho mora. To sú tí pletníci. Aj otec Andrej Hlinku bol pletníkom. Slovenská ľudová strana! Nech žije Slovenská národná jednota! Nech žije Slovenská národná jednota! Ešte chcem nadviazať, čo pán predseda Slovenskej ligy Jozef Berkovič povedal, že ho bolí, že sme nejednotní. A každého Slováka musí bolieť táto skutočnosť, že sme rozdrobení. Áno. Kedy sme boli jednotní? Dajme si otázku, kedy sme boli jednotní? Bolo to 6. októbra 1938. Ja nechcem slovenský štát, ja chcem slovenský štát, kde budú vládnuť iba Slováci. Jedine raz! Slovákom! Slovensko! Slovákom! Slovensko! Slovákom! Slovensko! Slovákom! Slovensko! Slovákom!
je v tom rozdiel. Totižto rozdiel je v tom veľmi vážny. Lebo samostatné Slovensko môže znamenať aj to, že Slováci tu už nebudú. No. Samostatné Slovensko, pokiaľ nebude mať zabezpečené legislatívne to, že náš slovenský národ ako štátotvorný národ má plné právo rozhodovať o svojej svojbytnosti na národných princípoch a preto nie farizejstvo slobodného občana, ako to má vraj jedna z najsilnejších národných strán v jej programe. Keď po celom Slovensku sú vylepené plagáty, dokonca za peniaze amerických Slovákov, kde je napísané suverénna republika a slobodný občan. S tým nikdy súhlasiť nebudem, lebo slobodný občan je aj Maďar, aj Turek, aj Rumun, ktorý na základe zákona, ktorý bol 17. septembra prijatý v parlamente, a pokiaľ to pán Ferkovič nevie, tak sa to mal opýtať. Slovensko si nedáme! Slovensko si nedáme! Podľa tohto zákona budeme my mať samostatný slovenský štát, tak vo vlastnom štáte bude pokračovať genocída tohto národa, pretože na základe občianskeho princípu Slováci robotu mať nebudú, lebo továrne sa začínajú na občianskom princípe ocitať v iných rukách a im to bude jedno, či sa to volá Slovenská republika, Gemerská republika, alebo akákoľvek iná. A preto Slováci, pozor, verte len tým politikom a tým prejavom, ktorí sú perfektne informovaní a vedia, akej politickej situácii sa skutočne tento národ ocitá. Preto opakujem, pozor, veľký pozor, pokiaľ my nepôjdeme na národnom princípe do samostatného slovenského štátu, to neznamená, že sme vyhrali, to môže byť taká istá genocída, ako genocída v Československu. Preto vám prajem, aby ste osvecovali hlavne na tomto princípe svojich najbližších, aby si uvedomili, aká je to vážna vec v obyčajných pár slovíčkach, kde tento národ je zavádzaný. Preto vás prosím, zvážte, veľmi zvážte, ako sa budete pozerať aj na ten zjednocovací faktor. Lebo v zjednocovacom faktore, pokiaľ sa spojí 10 čistých pohárov s jednou zakalenou, tak už ani z tých 11 sa nenapije nikto. Ďakujem vám. A preto aj my, ktorí sme sa dnes tu stretli a z týchto a vašich rúk a slovenských rúk vyrastú poslanci na 39-ke, ešte aj tam bude musieť dobrá kontrola byť a dobré preverovanie aj tých ľudí, ktorí sú dneska na kandidátke za 39, lebo neviete, čo dokážu peniaze, judášsky groš a výhody a karierizmus. Preto tak, ako som po Vaskej Bystrici, ako som, ja neviem, kde na východe, ako som tu na juhu prisahal ľuďom, keď mi povedali, dobre, pán páni, zveríme vám, ale čo keď nás zradíte? Ja som povedal, keď teraz poslanci zradia, tak ma môžete obesiť, a videl som strom na tamten. Ale to vážne hovorím. Toto je tak historická chvíľa, musíme veľký dobrý pozor dávať na každého poslanca, ktorý vyvstane 12. júna po podpísaní poslaneckých mandátov. Ďakujem vám. Nech žije Pánis! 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 Skutočne je historická doba, ktorú si treba každý z nás plne uvedomiť. Lebo toľko farizejov je pripravený nástrahy na náš národ, pretože národ je krásny, čistý.
ale národ má krásnu krajinu. Na národe medzinárodnému kapitálu nezáleží. Jemu záleží na tom, kde žijeme. A preto si nemyslíte, že nám niekto bude niečo dávať zadarmo. Keď si to neustrážime, keď nebudeme lstiví ako líšky, keď nebudeme dávať pozor jeden na druhého a keď si nebudeme hovoriť pravdu do očí, keď ten zradí a ja to na ňo nepoviem, som taký farizej ako on. To si zapamätám. Ako on, pretože mlčím o tom, že ubližuje národu vlastnej dedoviny a vlastný národ o tom. Preto vás prosím ešte raz, vážte a rozhodujte, ako budete týmto bývať. 39 budeme voliť! 39 budeme voliť! Nech je Slovenská ľudová strana! Nech je Slovenská ľudová strana! Nech je Slovenská ľudová strana! Predtým, než skončíme a zaspievame si Hej Slováci. Volí nás. Kádia sklamalo nás. Kádia emeni Češi sú sny a Židia vedú nás. Volí nás, volí nás. Volí nás, volí nás. Že Židia vedú nás ako vždy do veľkej záhuby. Volí nás, volí nás. Pomôže nám Pán Boh náš. Ďakujeme.